14 rokov vo štvrtok, 15. rok v piatok. Zmena dňa však na kvalite neubrala. Hovoríme o súťažnej vokálnej prehliadke Stančoková Prievidza. Jej 15. ročník bol 23. marca v základnej umeleckej škole Ladislava Stančeka v Prievidzi. Pôvodnou ambíciou Stančekovej Prievidze bolo udržať si úroveň regionálnej súťaže. Dnes je to súťaž celoslovenského významu s vysokým kreditom. Prehliadka je vzájomnou konfrontáciou mladých vokalistov. Zároveň je aj popularizovaním diela hudobného skladateľa a prievidského rodáka Ladislava Stančeka, ktorý po rôznych životných peripetiách, ak by som to tak mohla povedať, nedostal za života toľké ocenenie, ktoré by mohol dostať. No a v neposlednom rade jeho meno nesie naša škola. 15. ročník súťaže prilákal do Prievidze 57 spevákov z 19 základných umeleckých škôl zo 6 slovenských krajov. Spevácké nádeje súťažili v 5 vekových kategóriách. Každý spieval dve piesne. Okrem prvých dvoch kategórií, kde sú malé deti, tam sme im dovolili nepoužiť tvorbu pána Stančeka, ale od kategórie C je pieseň v úprave pána Stančeka povinná. Prievidská Zuška mala v súťaži tiež svoje želieska v ohni. No, ja chcem iba tak zaspievať. Vôbec nechcem o ničom vyhrať. Ja chcem iba spievať. Strašne sa mi páči spev. Prečo? Neviem, ja vôbec neviem. Lebo som počúvala stále rádio a som si hovorila, že sú dobre tie spevačky, no tak som chcela byť aj medzi nimi. Ja už spievam od malička a je to vlastne moja citová záležitosť. Nejak to išlo samé. Ja si to ako užívam, ako bez spevu by som aj nemohla žiť. Výkon mladých talentov hodnotili dve poroty. Neklesa záujem o štúdium spevu, to je jedno, teda myslím si, z tých preferovaných v dnešnej dobe. A je fajn vidieť, že tie deti sa v svojom voľnom čase venujú a žiari im tá radosť zdieľaného z očí. Medzi pozvanými hostiami každoročne nechýbajú ani deti skladateľa Ladislava Stančeka, Jozef Stanček a muzikologička Helena Červeňová. Považujem to za takú česť, že si jeho rodné mesto na ňo stále ešte spomína a že sa prakticky už po 15 rokov každoročne tu koná táto súťaž, ktorá nesie vlastne jeho meno. Každá kategória mala svojich víťazov. Vokalisti z domácej základnej umeleckej školy sa nedali zahanbiť. V kategórii najmladších spevákov do 9 rokov zvíťazila Valentína Hercegová z Prievidze. Rovnako v druhej kategórii žiakov od 10 do 12 rokov získala prvenstvo žiačka základnej umeleckej školy Ladislava Stančeka, Viktória Plesnivá. V kategórii C sa prvá umiestnila Lucia Okániková zo Žiliny, ale hneď za ňou skončila domáca Viktória Granecová. Štvrtú vekovú kategóriu od 16 do 18 rokov vyhrala Monika Beňáková zo Senice. V tejto kategórii dostala čestné uznanie Dominika Levandovská zo základnej umeleckej školy Bojnice. Poslednú kategóriu nad 18 rokov vyhrala Timea Hatvány zo Šale. Aj v tejto kategórii boli úspešní zástupcovia nášho regiónu. Čestné uznanie dostali Marek Kotlár zo základnej umeleckej školy Stančeka v Prievidzi a Veronika Špeťková zo základnej umeleckej školy Bojnice. Myslím si, že Slovensko je plné talentov. Medzi tými deťmi sa nájdú niektoré talenty, ktoré myslím si, že aj majú nejakú tú hudobnú budúcnosť, že si teda nájdú uplatnenie v rámci hudby, ale keď aj nie, tak už to má cenu, že sa vôbec tou hudbou trošku zaoberali a že predsa len aj keď budú dospelí, tak celkom na to nezabudnú, čo teda sa dialo v ich detstve a že dostali ste základy. Ale je to hlavne vďaka u nás nedoceneným pedagógom, ktorí tým deťom nehávajú dušu, čas navyše a obrovskú svoju energiu.